Ďalšie možnosti športového vyžitia, najmä pre deti a mládež, zlepšenie fyzickej kondície, sily i obratnosti. To všetko ponúka nové športovisko v areáli štadióna Iskry Holíč. Nadšencom z holíckej Street Workout Community sa tak splnil sen o vlastnom cvičisku, ktoré bude slúžiť aj širokej verejnosti. My sme tento zámer už mali veľmi dlho. Jednoducho chlapci si potrebovali nejakým spôsobom zacvičiť a chceli sme to hlavne robiť pod holým nebom. Čiže padol taký návrh, že vymyslíme nejaké prekážky, hrazdy a umiestníme to sem. S prvotným nápadom a následným vyhotovením projektu prišiel Tomáš Kavecký. Zámer členov holíckej Street Workout Community sa predstaviteľom vedenia mesta zapáčil a vybudovanie ihriska podporili morálne i finančne. Primátor so svojím zástupcom sa osobne zúčastnili slávnostného otvorenia a symbolicky odovzdali cvičisko do užívania. Už iba preto, že si vybrali za pôsobenie svoje a svojej posilňovacej činnosti tu areál štadióna a prišli s touto myšlienkou a spolu s pánom zástupcom Caletkom sme ju nejak zmotnili a aj za aktívnej pomoci jednotlivých členov z toho workout klubu sme vybudovali pekné posilňovacie stredisko, prírodné. Mám radosť, že každý deň je tu hromada mladých ľudí a aj tým dávajú vlastne najavo tým iným mládežníkom, ktorí sa venujú inej činnosti, hovorím v úvodzovkách, ako má mladý človek tráviť svoj voľný čas. Áno. A keďže je to v areáli nášho športového areálu tej Iskra Holíč, znovu sa tu vybudovalo čosi nové, kus čohosi pekného a hlavne, že to slúži aj širokej verejnosti. V prvom rade by som chcel poďakovať kamarádom, ktorí ma k tomuto doviedli. A je to výborný šport, treba vyskúšať, doporučujem každému a ďakujem mestu za toto ihrisko, bez pána primátora by sme to asi nedali dohromady. Ďakujeme. Cvičisko svojou zostavou konštrukčných prvkov a náradia ponúka široké možnosti najrôznejších cvikov. Na svoje si prídu záujemcovia o gymnastiku, funkčný tréning i silové cvičenie. Je to od úplne základných vecí, ako sú napríklad kliky, alebo drepy, alebo výskoky tu na tie stenky. Dá sa cvičiť na hrazdách, nejaké výmyky, príťahy, potom nejaké maslapy, to už sú náročnejšie cviky. Čiže to veľmi veľa. Ono je to v podstate pre širokú verejnosť, je to bez obmedzenia veku, čiže ak sem príde 13-ročné, 14-ročné decko, ktoré sa práve vyvíja, a keď sem príde 50-ročný, 60-ročný človek, ktorý sa stále cíti fit, môže si tu pôjde zacvičiť. Ihrisko bude otvorené celoročne, prístupné zdarma širokej verejnosti. Street workout je vhodný pre každého, začať sa dá prakticky v akomkoľvek veku. Stačí iba športový odev, tenisky a pozitívna nálada. Líbí sa mne to, vlastne je to o síle a baví mne to. Týma prvkama sa vlastne a cvikama nabírá síla a tým vlastne môžete delať silové cviky. Práve, že som začiatočník, tak práve som sa tomu začal venovať, takže začalo ma to baviť a robím niečo pre seba. Ja športujem aj iný šport, tak do toho jak súčasť tréningu mám. Abych posílil svaly a kondíciu a tak ďalej. Ja sa snažím cvičiť, strídam svale, trvá triceps a prsa, brucho a niekedy biceps, chrbet a ramena. Novootvorené ihrisko však nie je jediným či posledným zámerom, ktorého realizáciu mesto Holíč podporilo. K športovému vyžitiu Holíčanov chce mesto prispieť aj ďalšími aktivitami. Teraz reagujeme na nové výzvy a na nové grantové schémy, ktoré sa týkajú podpory športu na Slovensku. Samozrejme, priorita číslo 1 je pre mňa z toho bývalého škvárového ihriska urobiť syntetickú plnohodnotnú trávu alebo plnohodnotné ihrisko, ktoré spĺňa všetky parametre s osvetlením. Mal som to rozdebatované ešte s bývalým pánom ministrom školstva Čaplovičom. Uvidím, či tá debata kontinuálne bude pokračovať aj s novým pánom ministrom. Som presvedčený, že to bude nápomocná naša pani poslankyňa doktorka Kučerová, čiže to je priorita číslo 1. A druhá taká naša aktivita v súvislosti s novou grantovou schémou je investícia do technického a sociálneho zázemia tu na štadióne. To znamená rekonštrukcia, revitalizácia tých sprchových priestorov, samotných toaliet a hlavne tých jednotlivých šatní, ktoré sú tu pod hlavnou tribúnou.